Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu z Blox Fruit. Dneska, prezradím vám môj dnešný plán. Dneska ideme dať preč Besentou, preč kápku a dneska ideme vymasterovať všetky Common Fruity. Áno, mám úplne všetky. Ideme po jednom. S každým vlastne ho dám úplne na max. Bude z toho celkom 7 videí. Potom môžem spraviť Rare, ale k tomu mi chýba ešte Flame a potom Epic. To mám Rubber, Ghost a Magma, až na to, že Ghost a Magmu už mám. A keby ste sa pýtali, prečo chcem vymeniť Quick za niečo ako Rocket. Pretože ja už raz Quick mám. Tak ma napadlo, že by som toto mohol spraviť. Takže pre tento diel si ideme dať Rocket. Môžem používať iba common veci. To, že mám tento talent, ja za to nemôžem. Nemôžem si dať iný, pretože neviem, jak sa to robí. Takže si môžeme zobrať Slingshot a Dual Katanu alebo Cutlass. Pričom mám najlepší Cutlass, takže si zoberiem jeho. Slingshot mám Mastery 40, Cutlass 35. Toto asi ani používať nebudem. Niečo momentálne vyskúšam. Ty ma nechaj na pokoji. Ty ma momentálne tiež nechaj na pokoji, neviem, jak sa voláš. Zoberiem si napríklad Smoke. A tu si dám toto. Smoke si stornem. A tak to budem. Proste iba common veci. Jo. A jedným shotom som mu dal polku hápok dopreč. Takže prvý fruit máme Rocket. To máme Missile Fist. Better Fruit, hej. Chceš vidieť moje Better Fruit? Počkaj, zruší sa kombat. A ukážem ti môj Better Fruit. Káre. Počkaj sekundu. Teraz frajer, Idiot. Ako prvé tak, zabijem Gorilla Kinga z Rocket. Bum. Jo, a nemôžem používať Aura. To by bolo moc. Bum. Na Mastery 20 mám nový move. To budem mať za chvíľku. Jo, a s každým fruitom postupujem na islande, takže teraz Rocket. Som tu, potom budem mať... Čo to? Jo. Spin, to budem na... Keď poviem na spin je horšie, čo budem mať na Parrot State, či jak sa to volá. Parrot Village. Potom budem mať spin, to budem mať na Sand Village.
Potom Spring. To budem mať na Ice Village. Potom pôjdem na Colosseum, na ktorom budem mať Bomb. Potom Smoke, a to budem mať na tom, kde je Swan. A potom Spike. A to úplne momentálne neviem. Takže asi Magma Island. Jo, asi Magma Island. To bude asi ťažké. Každopádne. Proste si ostatok musím našetrať. Čo si chcel? Nedám ti magmu, čo si myslíš? Ty si mimo? Ok, budem naspäť, možno všetko budem robiť na Snow Village. Vypadni. Bum. Padni. Nechcem ťa tu. Nechám ma na pokoji. Kam nemal som si ho dávať za kamaráta. Please, magma. To si akože fakt myslíš, že mu dám magmu? No tak to je pekne vedľa. Ja som level 416. On je podľa mňa tak možno na Ice Village. On si myslí, že mu dám magmu, ako fakt. Každopádne musím ísť na Island, kde je Gorilla King, pretože odtiaľ som nedávno predešoval na Ice. Takže si naplním energiu. Keď na to tak pozerám, tak možno to bude jedno, že na 2 videá, takže bude 14 videí. Jo, pretože neviem strihať. Dobre, tam by niekde malo byť Ice Village, takže som troška vedľa. Možno to budem robiť od znova. Budem to robiť od znova, lebo ja neviem, kde to presne je. Ty kokos, ja som možno normálne loď. Už to vidím. Tam to je. Som to dal tak, že to musím dať aj teraz. Poď, jeden kúsok. Tak.
300 životov, to musím dať. Poď, už len kúsok. Dobre, som tu. A počujem like dementálnou s Bohom. Čauko. Ježiš, ja som zabudol, ty mi niečo môžeš urobiť. Nechaj ma. Dobre. Bucha do nikoho. Ja ho potrebujem nikoho. Bum. To bude rýchlovka. Ja som išiel rovno na Yetiho. Ja pôjdem. Bom som trocha hrával, keď som začínal. A Spike takisto. Ty vypadne odo mňa. Teba tu nechcem. No Yeti, čo s tebou? Poď odo mňa praješ. Wow. Dobre, si úplne mimo. No, pomôž mi. Wow. A nie, nezabíjaj mňa. Jawaj. Dobre, zabil som jeho. Nikoho, koho som nechcel. Kamu, aby mi ho vyžereš? Poď sem! To je kundus. Vyžal si mi ho. Kamu, nechaj ma na pokoji, fakt. Nemám náladu. Fragmentál. Ja tam, že som ti dal jedným sekundím polku životov, ty kokos. Idiot. Nechaj ma na pokoji. Počkaj, ja mám náladu. 19. Ja som vedel, že on mi ho vyžral. Zabijem si aspoň na tohto. Sekundu, už ma nechaj. Dobre, 21 airstrike. OK. Než ja. To je kunda. Ešte ja ti ho teraz chcem.
budem tvůj fan, takže... Super, já skáčem, teraz mi nechaj robiť. Kde si vyzval? Kde som ho odpalkoval? Ale je tu. To využijem. No, tu si tam fight Snowmana, ja idem na Yetiho. Yeti Airstrike. Netrafil som. To je divné, že Airstrikenem kamu Yetiho proste. Hlavne nezabiť kaktusom. Krominos nerobí nič. Bum. A potom. Dobre. 3 mastery levely. Ďalšie na master 50 a potom 75 fúha. Airstrike. Dobre. Mám nový nápad. Do Underwater City. Idem do Underwater City. Tam to bude lepšie. Tesne. No. Pomôžem. Ultraš a Electric Tackle. Electric Tackle. A to míňa stamina. Super. Ešte ja som jumper do vody. No, to nejde. To bude trvať. Ja viem, že si môžem zobrať loď. Mne sa nechce. Vidím. 1100.
Purple. Mám to. Môj Bože. Je tu pán Fishman. Som nechcel. No poď sem, pán Fishman. Jo, ja už od neho mám trident. Ukáž, ešte není ani v second forme. No poď, vonka. Poď sem. To som nechcel. On to už nemôže ísť. OK, to bude ťažké, musím si zvolať nejaký lepší meč. Wow! Musím ho dostať do second form. A mám minimálne životy. Jo, a je tam. Je v second forme. Musím dať pozor na jeho životy. Ďalej, choď. No, dement. Za chvíľku bude na minime. OK, už. Si tu. Wow, je tu. Yes. 44 mastery. OK. A to koľko master mi to muselo dať? OK, toto mi dávajú viac zobrať jak Fishman Lord. Jau. Wow. To 47. Tu už zabijem iba jedného, dvoch. Alebo on zabije mňa. Viete, ako som získal ten trident? Proste som ho zabíjal a vždycky, keď som ho zabil, tak som sa presunul na iný server. A tak som to opakoval. Až dokým som ho nemal. Čakal som, že na to budem potrebovať fishtaily, aby som ho upgradeol, a prekvapilo nie. Jalajs.
Poďte sem. Dvaja. Wow, wow, wow. To bude ešte na dlho. Dobre. Tomu by som to ukončil. A v ďalšom videu sa uvidíme. Čus.